náš kostôl, teda myslím tým kostôl v Žarnovici, bol naposledy v takej veľkej rekonštrukcii zhruba pred 20 rokmi. Potom sa ešte teda opravovala strecha, menili škridla a boli nejaké menšie opravy, ale v tejto dobe, myslím v tomto období, v týchto dňoch, myslím, že nepoviem žiadnu novinku, keď poviem, že sa opätovne po 20 rokoch robí taká väčšia rekonštrukcia tohoto kostola v Žarnovici. Takže pre začiatok taká jednoduchá otázka, možno o to zložitejšia odpoveď. Prečo? Prečo? Tak v každom kostole by mal byť obetný stôl, ktorý sa nazýva oltár, fixný. Keďže tu v Žarnovici bol zatiaľ drevený oltár, to znamená, že prenosný, tak už môj predchodca asi pred 3-4 rokmi prejavil záujem tieto veci dať do poriadku a teda podujať sa vymeniť liturgické zariadenie, boli urobené nejaké návrhy, ale samozrejme sú to veci finančne náročné a tak 3 roky dá sa povedať, že pripravoval sa spolu s ľuďmi na túto výmenu a na túto rekonštrukciu. S tým teda, že keď nejaké tie prostriedky budú, že sa do toho pustí. Ja som vlastne prebral tieto veci už, dá sa povedať, tak trošku za pochodu. A samozrejme, po porade s Farskou radou sme si uvedomili, že ten kostol, tak ako ste povedali, 20 rokov od poslednej nejakej tej vnútornej opravy, to znamená, čo sa týka výmalby, už bol dosť poznačený. Samozrejme, takisto vykurovanie akumulačnými pecami. Na jednej strane to teda aj znečistuje tie steny, čo aj teda vidno teraz veľmi dobre, keď sa zvesili obrazy, dali sochy preč. A už to bolo aj neúčinné, keďže to bolo staré, to znamená už aj finančne nákladné a nie tak efektívne. No vlastne ja som to už v decembri povedal ľuďom, že chceme sa do niečoho pustiť, ale treba najprv zvážiť všetky možnosti, samozrejme aj tie finančné. A nerieši iba jednu vec a to všetko ostatné nechať tak, ale rieši to nejak tak komplexnejšie. Čiže začalo to obetným stolom, ako tou jednou... To bolo, na začiatku bolo obetný stôl, ambon, teda liturgické zariadenie, to čo má byť teda to najpodstatnejšie, dá sa povedať, v každom kostole, samozrejme bohostánku. Aha. Ale prečo? Ono to nejako nevyhovovalo, alebo už sa to rozpadalo, alebo kvôli čomu? Oltár má byť fixný, to znamená, že má to byť kameň, má to byť ušľachtilý materiál, pretože tam sa prináša tá Kristova obeta, tá sa sprítomňuje v každej svätej omši. Aha. A tu bol možno podať obyčajný drevený, ktorý sa dal kedykoľvek odniesť, premiesniť. Aha. A dá sa povedať, že to je centrum počas každej svätej omše v každom kostole. A teda má to byť niečo, čo je fixné, čo je stabilné. Tak ako kedysi boli oltáre, alebo ten hlavný oltár, kde bol stánok, boli takisto fixné, neprenosné. A samozrejme po druhom vatikánskom koncile, ako sa kňaz otočil k ľudu, a teda svätá omša, obeta sa začala slaviť už nie na tom oltári, ktorý som povedal, tom hlavnom alebo zadnom, ale tvárou k ľudu. Tak a samozrejme, že vtedy sa to veľakrát riešilo práve takýmito prenosnými drevenými oltármi. No a nie to praktické, z toho hľadiska ja teda vychádzam, že viem, lebo chodím pravidelne do toho kostola, lebo tam bývali a bývajú aj rôzne, nechcem to nazvať, že divadielka, ale krížové cesty a tak ďalej, kedy sa ten teda obetný stôl odložil a vzniklo z toho kvázi pódium. A teraz to už nebude možné. Samozrejme. Tak čo sa týka praktického hľadiska, možno z takýchto akcií, jasličková pobožnosť, možno nejaké tie akcie, ktoré bývajú, ktoré má, vidíte, tak určite je to jednoduchšie alebo teda praktickejšie, keď je takýto oltár, ale hovorím, to je to stredisko, ktoré by sa vlastne nemalo meniť. To je tak, ako keď máte niečo to najpodstatnejšie, najdôležitejšie, vlastne to nakoniec iba kus nábytku, ktorý kedykoľvek odložíte a premiesnete kdekoľvek chcete, takže to by nemalo byť. Takže toto bola vlastne taká tá počiatočná idea, počiatočná nejaká taká vízia, hovorím už môjho predchodcu. Takže, no a tam sa potom čo, nabalili ešte ďalšie veci, že keď už ideme robiť, hej? Tak ako som povedal, že keď tam dáme nejaký pekný obetný stôl, peknú ambonu a ostanú špinavé steny, tak jednak to ani nevyznie nejak tak veľmi pekne a už aj tie roky, teda tých 20 rokov od toho malovania, hovorím, poznačené aj tým kúrením, už to bolo treba riešiť a preto sme nejak tak hľadali to riešenie, nakoniec sa nám ho podarilo nájsť a teda s Božou pomocou, ako sme sa pustili do takej, možno povedať, takej komplexnej opravy toho vnútra. Dobre, tak rozmeňme si to na drobné. Čo to obnáša tá komplexná oprava, čo všetko teda? Pochopil som, že asi sa bude malovať, ale to je to najposlednejšie, čo sa spraví. Skoro posledné, áno. Tak v prvom rade, tak ako som povedal, kúrenie. Keďže tie akumulačné pece už neboli efektívne a už boli dosť aj poškodené, jednak aj znečisťovali, boli aj nákladné. Tak sme sa rozhodli, alebo teda aj po porade s Farskou radou, s odborníkmi,
riešiť podlahové kúrenie v kostole. Je to, myslím si, že aj také najvhodnejšie asi do kostola, pretože kostol sa nevykuruje tak ako domácnosť na nejakých 20 stupňov, tam ide skôr o ten pocit, aby človeku nebolo zima, aby ho neoziabalo v noci, v zime, tak v zime, počas svätej omši. A tým pádom vlastne to bolo taký prvý moment, pretože keďže sa jedná o podlahové, že musíme riešiť, dá sa povedať, od podlahy všetko. Tak je to teda kúrenie, tak ako som povedal, samozrejme to liturgické zariadenie, čo malo byť teda to prvé, tak zatiaľ to vyzerá, že to bude to posledné, ale určite to bude, ale preto. Ja verím, že teda to bude to najdôležitejšie na záver. Samozrejme, tak ako som spomenul, vymalovanie a samozrejme, že keď sa robí podlahové kúrenie, tak aj dlažba. A menili sme aj osvetlenie, ktoré už tiež bolo aj zastaralé, už aj nefunkčné niektoré tie zariadenia, alebo teda tie reflektory, a keď už boli dosť staré, už sa nevyrábajú také, už bolo veľmi ťažko ich nahradiť takými istými, aby to teda bolo nejak zosúladené spolu. Čiže dá sa povedať, keď sme to takto rozmenili nadrobne, že ide o veľký, veľký zásah do toho, do tej stavby, hej, v tomto prípade toho kostola. Asi ste si teda to museli nechávať odobriť, či už samozrejme nejakými, ja neviem, či statikmi, alebo teda nejaké dať vypracovať, alebo aj teda, čo sa týka vašej, myslím, tej, neviem, ako sa to volá, tej náboženskej nejakej rady, cirkevnej rady, alebo ja neviem, či tam máte niečo, že ste si to museli nechať odsúhlasiť, že to takto a takéto, alebo v takýchto farbách môže byť, hej, že? Tak určite v prvom rade, keď sa robí nejaká väčšia vec, tak to musí ísť cez biskupský úrad, to znamená, že v prvom rade biskupský úrad musí dať schválenie na to, že sa môže robiť, čo sa môže robiť, a potom samozrejme v každej farnosti funguje farská rada a to sú ľudia teda, ktorí sú možno povedať takí tí najbližší aj pri kňazovi, ktorí aj sa teda viac venujú tomu dianiu v tej farnosti a vždy sa teda takéto veci riešia aj po dohode s nimi. Takže určite sme to viackrát konzultovali a hľadali teda tie riešenia. No a samozrejme sú tam odborníci potom, ktorí musia vypracovať projekty na to, aby teda to bolo aj nielen pekné, ale aj funkčné, aby to bolo. Ja som myslel skôr po tej náboženskej, po tej liturgickej stránke, že ja sa v tom samozrejme nevyznám, že či to, aby to splňalo to, čo to, samozrejme, že to nemôže byť taký stôl trojuholníkový, ale musí to byť taký a nemôže tak tam byť také svetlo, ale musí byť také, alebo to som skôr myslel ako na takú. Tak samozrejme je liturgická komisia, ktorej sa tie projekty alebo návrhy ešte dávajú na schválenie, takže ona to všetko musí schváliť, aby to naozaj splňalo teda tie parametre, aby neurobil každý tak, ako uzná za vhodné, pretože naozaj to má nejaké tie parametre spĺňať, takže je to všetko cez tú liturgickú komisiu. Čiže riešené. Tieto, nazvime to, papierovačky už máte za sebou, hej? Sme vo fáze, kedy sa už rekonštruuje v tejto chvíli, áno, už je kostol vyprataný. Povedzme si teda, ako v tejto chvíli, tí veriaci, ktorí chodia pravidelne, asi to ovládajú, ale ako teraz funguje táto farnosť bez kostola? Tak v takých obmedzených podmienkach trošku máme pastoračné centrum, takže čo sa týka napríklad svätých omší cez týždeň, keď chodí tak menej ľudí, tak ich máme v pastoračnom centre. V tie časy zostali, ako boli aj predtým, a nedeľné sväté omše máme zatiaľ v cirkevnej škole. Sú to naše priestory, takže tie využívame na tie nedeľné a po prípade sviatočné sväté omše, ktoré, pretože to bude trvať dlhšie, takže určite medzi to padnú aj nejaké tie sviatky cez týždeň, takže tie by boli v cirkevnej škole. A svadby a takéto krštiny, to kde plánujete, alebo kde to robíte? Naša farnosť je dosť veľká po rozdelení alebo po prečlenení diecéz, takže dá sa povedať, že až po Hodrušu Banskú to patrí všetko do Žarnovinskej farnosti, takže kostolov na krsty máme dosť. V inom kostole, hej. A čo sa týka sobášov, tak to sme sa snažili tak riešiť aj po dohode s tými teda záujemcami, aby to nebolo práve v tomto čase. Pretože tam už je zasa problém aj s matrikami, keďže sa jedná o občiansky sobáš, nie len o cirkevný. Tak v tomto čase vlastne žiadny sobáš. Ste zakázali sobáše, hej, môžeme to takto to interpretovať? To som nezakázal, ja som rád, keď sa ľudia sobášia, zvlášť v dnešnej dobe, to určite nie, ale ja tak som povedal, že teraz bude čo. Ironicky povedal. Nech si to nechajú na chladnejšie obdobie, to bude o mnoho lepšie. No a vyhovuje vám to z tej kapacitnej stránky, ako na tie omše do toho pastoračného alebo do tej školy, ani neviem, to nejaké triedy tam mávate? Alebo máme to aj na chodbe, aj v triedách je tam aj mikrofón, takže dá sa tam ozvučiť to, dokonca je tam aj videoprojekcia, takže aj tí, ktorí sú v triedách, tak vlastne vidia to podstatné, teda oltár.
takéto veci. Tak, no určite to nie je kostol, takže určite to nevyhovuje úplne tak, ako keby sme boli teda v tých priestoroch, ktoré na to sú, ale tak musíme sa uskromniť. Ak sa chce niečo takéto robiť, tak vyžaduje to aj čas, vyžaduje to aj obmedzenia. Ja som ľudí na to aj pripravil, takže oni vedeli, že o čo sa jedná, tak musíme sa trošku aj uskromniť, aj čo sa týka priestorov. Je to náročné, zvlášť teraz v týchto horúšavách, keď sú, pretože v tom pastoračnom centre ten vzduch sa rýchlo vydýcha, je to predsa len nízka miestnosť, ale tak musíme to vydržať. Za čas. A potom malo by nasledovať to lepšie. A tak. Zase na roky a desiatky rokov. Dúfam, že aj krajšie. Aj krajšie. Dobre. Samozrejme, tu sa mi natíska otázka, z čoho, lebo samozrejme je to obrovský zásah a obrovská investícia, z čoho je to hradené, lebo pochybujem, že sa tí veriaci vyzbierali. Tak určite, že zatiaľ nie. No, o tom sme tiež rozprávali s Farskou radou, pretože tak ako hovoríte, je to veľký finančná záťaž veľká, ale podarilo sa mi zohnať z inej farnosti pôžičku vlastne na niekoľko rokov a uznali sme za vhodné teda si túto pôžičku zobrať, keďže je to bezúročná pôžička. Práve preto, že aj tou rekonštrukciou, aj tým obnovením kúrenia alebo prerobením kúrenia rátame teda aj s nejakou úsporou práve na tých energiách, pretože tam asi najviac sa dá v dnešnej dobe ušetriť. Mhm. Aj môžeme povedať teda nejakú sumu, že koľko to v konečnom dôsledku bude stáť? Tak rozpočet bol asi na 60 000 eur. Mhm. Takže je to dosť veľký peniaz. Takmer tretina už bola vyzbieraná vlastne za tie 3 roky. Mhm. A ostatné už dúfajme teda, že sa nám podarí splatiť. Dúfajme všetci, samozrejme. A nakoniec ešte taká praktická otázka. Dokedy máte naplánovanú túto rekonštrukciu? Alebo inak, kedy prvýkrát budú môcť veriaci vkročiť do nového, vynoveného, opraveného kostola? Tak potrvá to tak, rátam, že do 2 mesiacov, pretože keďže sa betonovala podlaha, bude sa klásť dlážba, bude sa malovať, to všetko sú veci aj časovo náročné, ktoré trvajú. Maliári povedali, že asi 2 týždne bude trvať iba to vymalovanie, pretože treba odstrániť starý nátier. Takže ja rátam, že do toho konca júla, do polovičky júla by to s tou Božou pomocou sa aj mohlo podariť. No. Mm-hmm. Ale všetko musí ísť teda no, tak ako... Ako ste si to naplánovali. Tak, jedna vec je človek, že si naplánuje, druhá vec je už ako to potom ide, aké problémy sa ešte vyskytnú. No zatiaľ sa darí podľa plánu. Mňa ešte napadlo pri tejto príležitosti, boli ste, alebo mali ste tu nejaký prieskum, myslím nejaký archeologický, alebo nejaký renovátori povedali, že tak toto sa musí zachovať, nejaká malba, freska, alebo socha, okno. Boli ste niekým takýmto obmedzený v tej rekonštrukcii? Neboli sme, pretože kostol ako taký nie je kultúrna pamiatka. Aha. Sú tam iba niektoré časti, to znamená časti oltárov, sochy, obrazy, ktorých sa to netýka a tie nástené malby takisto nie sú kultúrna pamiatka, takže tým pádom vlastne nie sme takýmto spôsobom obmedzení. A keďže aj v kostole sa nerobili nejaké zásahy, výkopy alebo niečo podobné, tak takisto nebol potrebný ten archeologický prieskum. Dobre, takže na záver už vám len teda popriať, nech sa vám to vydarí a tak a za toľko a za tedy, myslím časovo, ako ste si to naplánovali a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne, príjemný deň.